u tretieho diela u našej série z Minecraftu. No a dneska, ako som hovoril v druhej sérii, ako v druhom diele, že pôjdeme do jaskyne. Teda. No, tak už sme tu. Rovno sme tu. Ironíky si idem dať tu takto vyplatiť. Možno tu dám postikšie. No, dobre. Irony by som mal mať tu, áno. Mám si tam ešte tento jeden vypáliť. Máme 8 ironíkov, z toho si urobíme určite, dobre, ešte styky mi treba. No a z toho si určite urobíme krumpáč a sekírku, takto. Takto, sekírka. No, vrátime sa, 2 ironíky si naháme, ešte máme 3, lebo jeden sa nám vypiekal. No a máme ešte 3 iróny. Čo s tým? Čo sa nám dá vykraftiť? Ja by som si vykraftil asi meč, alebo neviem, alebo sekírku. No tak dreva nikdy není dosť. Vykraftíme si sekírku. Dáme si sem ešte krumpač. A ako som hovoril, pôjdeme teda do tej jaskyne. Ešte si vykraftím posteľ na respawn, aby som tu mal. Keď tak. Takto. No a pôjdeme do tej jaskyne, si naťažíme niečo. Meč odložím asi. Inak ešte si čestku urobím. A pôjdeme do tej jaskinky. Urobím si asi 2 takto. Dám si ju sem. Jednu veľkú. Dám si tam všetko drevo. No a bloky si u seba nahám. Nejaké tie nepotrebné dám sem. No dreva si určite kus vezmem. Takto. Vezmem si nejakých 7. 10 dreva si vezmem, potom to už iba takto pospaj, to už ideme fakt do tej jaskyne. Ja to môžem nahať takto vlastne, meč, sekírku, toto si nahám tam. Aj toto. No a už sme pripravení, môžeme ísť. Ja ešte som sa budol dať posteľ a ideme kúsik, zosvedčíme, tuto nakopeme kus. Toto si miesto pre posteľ kopeme. Napríklad tak tu nebude veľa miesta zaberať. Nie je noc, nie. No a dúfam, to bude stačiť, ak sa nemýlim, tu bola tá diera. Áno. Kde mám tie bloky? Tu ich mám. Máme štít. Takto, ojojoj, creeper. Vesničan. To budete dosť dlhé asi.
predpokladám. Creeper. Ľudia, ja sa bojím, že on ten creeper, čo to vláde bol, že na mňa skočí z hora. Au. Tak to vláde, tuto je creeper. Amigos creeper. Hit. Vláde to bol aj ten típák. Hop, parkour. Jo, možno som to kus prehnal. Áno, bol tu. Au. Pre pána Jana, čo to? Au, skade. Tu si smrť. Žobrak. No poď sem. Bum. Tu sa vystávam hore a ideme vrchom, lebo vrchom to bude asi najlepšie zatiaľ. Dobre, musíme ísť kus nižšie. No a musíme ísť kus nižšie teda. Dobre, ešte sa tam úplne nedá ísť, ale máme už všetko potrebné na to, tak cca. Ešte kuštík viac potrebujeme kopať. Dobre, už budem zatáčať ako. Som hladný už v Minecrafte, takže si sa najem. No kde sú to pre pána Jana? No nič. Musíme dať, kde sa dostať. No dobre. No a musíme ešte... Teda musíme ísť do tejto caveky. Ťažké to bude. Sa začína ťažiť, lebo veľa mobov tam bude určite, ako poznám caveky. No a potom je zombík, takže musíme ho ako zabiť špeciálne. Za to by to išlo možno. Au, to som neurobil dobre. Au. Oj, má bublo. Irony musím vstávať. Už toto dostávame a toto a dobre, to sa mi nepodarilo, ale máme
irony, čo je super. No a už ich baví ťažiť. Tu ich bude možno takých 10, ich tu určite bude najmenej. Nej, mám už 7. Bude ich tu možno aj 12, 13. Už ich mám 10. No takých 11, 12 ich bude. Áno, 12. Čo je dobré. Musím si dať väčší pozor. Videli ste, ako odletel toho štít? Učím pavúkov lietať. Jo, skeleton. Pre pána Jana, vegetarián. Au, au, au. Behnem si to rýchlo odniesť. Toto bude ešte ťažké v tejto queste, lebo tu je veľa mobov. Čo tam dole je? Jaj, to sú šupy. Tam je uhlie. No a aha, zombík má papať. Takto a ešte musím vyššie. Vytiesnem na to dobre. A sa mi zbyla sekírka, super. Tak. Mám ešte ironovú. Bez na uhlie, dobre, nevadí. Ideme sem. Tu bude už o niečo. No ľudia. Akože to už také v pohode. Tu prežijem. Najem sa. 13 euro. Nie je to dobré, ale nie je to najlepšie, ale ani najhoršie. Určite lepšie ako nič. Sú rampuchy. A ďalšie irony. 3 na jednom mieste. No a ešte ťažíme toto, takto. Mám ešte torčky, dosť málo miesta, tu je Auschwitz, kde už sme na úrovni, kde by sa mohli nachádzať diamantíky. Diamanty by som možno plánoval v tejto časti nájsť možno, ale ešte to není isté úplne. No a my sa dostali dať úplne do príč, dať úplne preč. To si vezmem, ak môžem. Takto si vezmem. Aha, ešte som tu zabudol železo, to tu len tak nenáham povaľovať sa. Už máme na celý železný armor. No, teraz ideme už hore na povrch a ako sa dostanem hore. A v 4. časti tohto by som chcel, ako v tejto časti ešte iba sme boli ťaží, ešte už
pôjdeme pokúkať kde budeme ťažiť veľa drevo v tejto časti zase, lebo máme veľmi malé zásoby dreva. Aká som prišiel. A ešte aj tu je dovoľača. Toto idem preskúmať. Ale tu asi nič moc nebude. Možno uhlie. No, uhlie si vezmeme ešte. Uhlia nikdy nie je dosť. No dobre, už byl krum, takže mám ešte ironové, ten si nahám na diamanty. V tejto časti by som ich akože chcel nájsť, ale neviem, či sa mi to podarí. Dobre, najem sa. No, ideme hore. Celkom dosť ja som naťažili. Inak, ak to bude také zabugovanejšie, to je preto, lebo hrám na Bedrock verzii, nie na Java, lebo hrám na mobile, ale to nevadí asi ničomu. No a dobre, ideme si dať vypiecť tie irony. Takto po 4. Neviem, či toľko peci mám. Alebo viete čo, ja to dáko urobím. Dáme po 5. No a dáme do jedného 5, do druhého 5, do tretieho 5, do štvrtého 5. Dáme takto. Sem dám toto. Semka. Určite trochu uhlia. Uhlia dáme. Sem tiež trochu uhlia. Sem dáme na viac uhlia, lebo dajme tu je toho. My sme mohli dať taký späť. Mám to už dopieklo, to ešte dopeká, to vezmem takto, ešte aj to vezmem, počkáme si na to jeden kus, vykraftíme si brnko a boty, tak. Určite toto video lajkujte, dielajte, píšte komentáre. Rád si to prečítam. No a máme už 9, ešte si vykraftíme prílbu. Prekraftíme takto. Styky si vykraftíme. Vykraftíme si meč. No a ostatné veci si odložím. No a no a ideme asi už mali stavať ten dom. Som to tak videl. No
No a už ideme stavať ten dom. Tu si nespal. Dúfam, že je ešte deň. To je ešte malo byť deň. Aha, trader. Nemáme rádi. 3, 4, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. No, takto. Raz, 2, 3. 3, raz, 2, 3. Už sa kde stávali aj. Musím ešte skopať. Mám ešte také 2 rodníky. To môžeme po prípade ešte radšej vytrastiť, ak budú mať málo. No. No a v tej časti pôjdem asi trošku mávať, ja mám taký plán, že pôjdem ešte v tej časti trošku mávať, môžete sa na to tešiť, je to dosť dobré. A nebojte sa, nebudete vždy iba takéto nudné, budú tu aj iné zábery, zatiaľ budeme ešte robiť takýto maličký baráčik. Tak takéto okno veľké, som takto mohla aj postaviť a vidieť z neho. To by som dal asi takto a takto. A tu bolo takto dám a tu bude na veľké okno, tu to bude ako celá stena, takto bez okien a ideme asi ťažiť znovu drevo, lebo mám málo. No. Keď nám nie drevo, už to budem ukončovať pomaly. Tu si dostávame strechu. No a už budeme asi končiť. Ešte si tieto dvere dostávam. Takto. Bum. Joj, sa mi podarilo. Začnem si ťažiť tento strom. Budem mať natáčať aj ako stáčem na bicykli. Keď sa pozrite aj na to video. No a trochu mám podľahu ešte. No a týmto by som sa chcel
s vami rozlúčiť a čaute.